Pani Lidia, počujete ma? Áno, áno, počujem. Dobre, tak ja vypnem prezentáciu a dúfam teda teraz, že uvidia účastníci webinára vás na obrazovke. Dúfam, že áno. Pozrieme ešte, či tu nemáme náhodou nejaké otázky už aj napísané v čete a v tomto Q&A. Tak ok, netýkajú sa zatiaľ ničoho, čo som chcel sami preberať. Pani Lidia, a ja som si vás dovolil predstaviť, keď ste tu na tom webinári neboli, že ste riaditeľka základnej školy v Lozorne a ja som teda o tej škole nič nepočul, dokým som nevidel taký článok s bombastickým názvom, ktorý popisoval zázrak v Lozorne a ja som teda si ho so zájmom prečítal, pretože ho zdieľal môj známy na Facebooku. No a som naozaj vyvaľoval oči, keď som videl, čo sa vám spolu s vašimi kolegami na základnej škole podarilo, že vy ste vlastne tú koronakrízu nepocítili ako ostatné školy, ale u vás vyučovanie prebiehalo plnohodnotne ďalej. Že hoc bolo na diaľku, ale prebiehalo plnohodnotne ďalej. Určite by ma zaujímalo aj to, že ako sa vám to podarilo, ale to v tom článku je a nechcem vám brať veľa času, ale skôr som sa chcel spýtať teda, že vy ste podstúpili takúto drsnú inováciu v škole, že ste toto všetko zaviedli a mňa zaujíma, že čo z toho plánujete ponechať aj ďalej. Čo z toho plánujete ponechať, aj keď sa deti vrátia naspäť do školy a čo povedzme, že v septembri z tých vecí, ktoré ste sa naučili od koronakrízy? Tak v prvom rade by som chcela pozdraviť všetkých prítomných na tomto webinári a tak nejak povedať, že áno, že ten bombastický názov, neviem, či si zaslúžime, tak my tak máme pocit, že však robíme to, čo ako nám príde, že to musíme alebo chceme robiť. No ale keď by som odpovedala na vašu otázku, ja vnímam to, že táto kríza nás ako kolektív, ako školu, ale aj ako deti a rodičov posunula do vyššieho levelu zručnosti v práce na diaľku, ale paradoxne, teda začal by som niečím iným, že to malo veľký dopad na vzťahy v škole. A to je prvá vec, ktorú by som určite chcela, aby sme si odniesli na diaľku, že i keď sme so žiakmi a rodičmi boli vzdialení, ale zrazu sme si boli o mnoho bližší a cítime také prepojenie. A keď som mala hodinu s deviatakmi pred nejakým časom a som sa ich pýtala, že či to malo toto obdobie nejaký vplyv na ich vzťahy s učiteľmi, oni mi veľmi paradoxne povedali, že áno, a že tie vzťahy to zblížilo a ich odpoveď bola preto, lebo cítia, že sú našimi partnermi a že hodina sa podarila len vtedy, keď sa snažia obidve strany. Keď oni sa pripoja, videli učiteľa, ktorému niekedy sekal internet a tak ďalej, ktorému behali deti okolo počítača. Čiže pre nás to je také veľké to posolstvo, že sme so žiakmi a rodičmi spoločnými partnermi. No ale na čo je zameraný webinár, to sú vlastne využívanie tých informačných technológií, tak si myslím, že my sme sa ako učitelia v prvom rade strašne veľa naučili a zistili sme, že to nie je ani ťažké a je to efektívne a častokrát aj zábavné alebo zábavnejšie. Takže sme si hovorili s kolegami, že napríklad zatiaľ tak vtipne, ale predpokladám, že to zrealizujeme, že občasne by sme zaradili deň takého vzdialeného vyučovania, alebo predsa len to má takú trošku inú šťavu ako prezenčné vyučovanie na také nejaké oživenie. Alebo napríklad, podľa mňa bude úplne bežnou praxou, ani si to neviem predstaviť inakšie, že keď nejaký žiak bude chorý, tak ten bude jednoducho pripojený a online sledovať celý deň vyučovanie. Po tejto skúsenosti sa mi zdá, že iná cesta nevedie, že to už proste nikoho nebude vôbec napadať, že by to bolo inakšie. Pred odchodom zo školy domov, aby som sa pripojila na tento seminár, tak som hovorila s kolegynkou, ktorá tam dobehla a mi rozprávala, že práve mala konzultáciu so žiakmi, že individuálne im niečo dovysvetľovala a vtedy som si uvedomila, že áno, že toto je ďalšia forma, ktorú si určite odnesieme, že keď žiak potrebuje niečo vysvetliť, či už chýbal alebo bol a nevedel, tak určite je veľmi jednoduché sa spojiť a vlastne tvárov tvár si nejaké veci vysvetliť.
Ďalej sa mi zdá, že naši žiaci zostali ďaleko zručnosti v prezentovaní, že napríklad aj my teda používame na škole jednotne Webex, ale však to je jedno, aká forma, ale v tom Webexe sú veľmi zruční, že si odovzdávame, vlastne šerujeme tú hositeľskú funkciu, oni prezentujú tie svoje projekty, dopisujú do nich, čiže to sú veci, ktoré už asi bežne budeme používať na hodine, že vlastne do nejakého materiálu budú online dávať nejaké poznámky a následne. To mi zase povedala kolegyňa matematikárka, ale využívajú to viaceré, že ona, táto kolegynka matematikárka od prvého dňa používa napríklad pri vyučovaní vizualizer, lebo sa najskôr trápila, že ako ona bude tú matematiku vyučovať na diaľku, že decka ad jedna na geometrii potrebujú vidieť, ako narába s tým uhlomerom, pravidkom, kružnicou, ale aj na matematike vidie ten postup počítania. A ona si teda zobrala vizualizer, možno pre tých účastníkov, ktorí nepoznajú túto pomocku, vyzerá to ako taká stolová lampa, že je to napojené cez USB kábel k počítaču a vy na stole robíte proste čokoľvek a vlastne ako keď by to, čo vyzerá ako lampa, ale nie je to lampa, je tam kamera, vlastne prenáša ten obraz na obrazovku počítača. A tým pádom napríklad tá matematikárka, ale to robia aj prvostupňarské učiteľky, je to úžasné, pretože vy vlastne viete ukázať to, čo sa deje na stole, alebo prvačkárske učiteľky vedia krásne ukázať, ako píšu do zošita a potom robia z týchto ako kvázi napísaných strán, obrázkov alebo vyrátanej rovnice, kde je celý postup, na záver je to počiarknuté, print screeny a robí z toho knižnicu. EduPage normálne akože pod danou triedou zriadila knižnicu a tam im vlastne dáva print screeny všetkých týchto vecí. A práve včera mi spomínala, že nejaká maminka jej hovorila minule, že je to super, lebo že ona aj keď so synom, že si chce niečo prebrať, tak treba si v tej knižnici vyhľadajú tú a tú hodinu a nájdu vlastne print screen toho učiva a vlastne je to pre nich také vodítko, ako to majú robiť. Čiže povedzme, toto je ďalšia vec, ktorú by sme si určite chceli osvojiť a ja si osobne myslím, že aj čo sa týka chodu školy, že proste teraz sme prišli na čaro toho, že je ako jednoduché zvolať schôdzu, kedy sa môžu všetci pripojiť online a vlastne vieme si urobiť krátku schôdzu, ktorú zvoláme v priebehu pol hodiny, ak je treba, povieme si, čo je potrebné, nikoho to nejako zvlášť nezaťaží, alebo vieme robiť takéto stretnutia menších kolektívov v nejakej téme, čo je ďaleko jednoduchšie, ako vlastne hľadať termín, kedy všetci môžu byť v rovnakom čase niekde, lebo tie presuny častokrát sú problematické. Takže možno, že to sú z veci, ktoré ma napadli, ale možno najväčšie posolstvo, ktoré, alebo tá skúsenosť, ktorú ja si odnášam a aj kolegovia, lebo my sme, aby ste si nemysleli, my sme začínali, keď sa začala teda táto korona, my sme začínali s tým, že 3/4 zboru nepoužívali sme EduPage. My sme neboli ani naučení na elektronickú triednu knihu. Čiže pre nás, ako by som povedala, že ten prvý obrovský posun bol, že sme vlastne začali využívať nástroj EduPage a potom sme sa teda posunuli do toho online vzdelávania, čo znamenalo, že sme medzi sebou mali kopu takých školení, kedy povedzme jedna kolegyňa, ktorá to vedela, tak sme si to skúšali, nás to učila a to poznanie, ktoré sme zistili, že všetko sa dá, keď je, kde je vôľa, tam je cesta, že sa to dá naučiť, že sa toho netreba báť, že sme len ľudia, že je to normálne, že niečo nevieme a proste, že tie technológie sú tu pre nás a treba ich používať, tak možno, že som hovorila veľa, že ma ani nenapadlo všetko, aj keď som hovorila veľa, ale to by bolo možno k tej téme vášho webinára. Uh-huh. A môžem ešte pár otázok na vás? Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, že tieto veci ako Webex, nie ste povedali, že nevedeli ste to predtým používať, ale že bol teda niekto, kto vám to všetko
predstavil a ešte ma zaujíma ohľadom tých financií, že veci ako vizualizer a predpokladám, že aj ten Webex možno, že nie je zadarmo, že kto toto všetko, kto s tým všetkým pomohol? Teda bola to konkrétna pani učiteľka alebo nejaká firma alebo kto? No, takto, že my sme v podstate zostali zaskočení, pravdu povedať, ja som nikdy a myslím, že ani kolegovia sme ani, ja som netušila, že sa dá takto nejako, že sú vôbec nejaké takéto nástroje, ktorými sa dá učiť na diaľku, no proste akože vôbec nič. No ale keď už teda sa ukazovalo druhý týždeň, že to bude trvať dlhšie, tak sme tak nejako, že sa pýtali a proste boli nejaké nástroje, jeden z nich bol Webex a niekde sme zachytili, že myslím Cisco je ten, kto ponúkol Webex ako nástroj počas korony, alebo ja neviem, či na pol roka, proste na nejaký obmedzený čas zadarmo, tak to nás oslovilo, že tak toto je zadarmo, tak sme si povedali, že ideme do toho. No a nikto nás neškolil ako by profesionálne, len bolo povedané, že sú také inštruktážne videá. Také, tiež také aj videá a potom takéto webináre. Takže najskôr sme asi s tromi kolegyňami sa zo dvakrát pripojili na taký webinár, aby sme to nejak sa si s tým zoznámili. Potom sme začali do toho šťukotať. A teda jedna z nás, kolegynka, ktorá má taký bližší vzťah, ona učí matematiku, učila aj informatiku, tak ona sa s tým ako keby tak najlepšie zoznámila a potom vlastne sme povedali aj kolegom, nech si pozrú tie webináre a ona potom robila tiež také online vzdelávanie na diaľku. Alebo aj prezenčne, lebo mnohí učitelia, akože naša škola napríklad je od prvého dňa otvorená stále. My sme tam proste od 7 ráno do nejakej 4 po obede, aby učitelia mali zázemie, aj žiaci, aj hocikto. Čiže mnohí učitelia aj prezenčne prichádzali a treba sa dohodli 3-4 s touto kolegynkou, sadli si v nejakej triede, vyskúšali si to, navzájom si otvárali miestnosti, zatvárali miestnosti. Takže nemali sme nejaké ako keby špeciálne školenie, len sme sa tak svojpomocne posúvali. Je to výborné, akože predpokladám, že to bez podpory z vrchu, v zmysle tej školy, že bez podpory v tomto prípade vás by to nešlo. Zaujíma ma, či boli medzi pedagógmi aj takí, ktorí povedzme, že z toho neboli nadšení, keď videli, že kolegovia z iných škôl, že majú viacej voľného času a že stačí, že pošlu deťom nejaké príklady na domácu úlohu a možno, že ich raz za čas kontrolujú, že či neboli takí tzv. Akože hejteri alebo ľudia, pedagógovia, pedagogičky, ktorí neboli nadšení z toho, že musia učiť, keď ostatní neučia. Ja pravdu povediac neviem vám na toto odpovedať. Môžem len povedať, že takáto odozva sa mi nedostala, ale tým ja nemôžem povedať, že taká nebola a ja o nej neviem, aby som bola úprimná, ale čo môžem povedať zaručene, že človek má možnosť vnímať atmosféru aj na diaľku, aj proste my máme takéto online porady každý týždeň, každých 10 dní. A nestretla som sa s tým práve naopak, lebo napríklad aj účasť na týchto školeniach alebo to, či má učiteľ prísť do školy alebo nemá, to nikdy nebolo povedané. Čiže ja som to práve naopak vnímala, takže tí učitelia chceli, že oni medzi sebou sa spájali, že sa zaujímali. A vždy, keď sme sa stretli, tak boli takí vysmiatí, akože proste takí spokojní, že nebolo ani na tých poradách a snáď by sa nebali povedať, no neviem, ale nikdy nebolo také, že na čo, prečo to robíme, ale skôr bolo také, že ako to môžeme robiť, kto to vie, kto by mi vedel poradiť. Ale práve naopak, ja som si častokrát myslela, že ako im to padne, keď sa presne rozprávajú možno s nejakými kolegami z iných škôl a vidia, že za tie isté peniaze treba niekto posiela len raz za týždeň nejakú úlohu a oni robia. To som si skôr ja tak myslela, že Bože môj, že kiež by som mala nejaký nástroj, aby som im to vedela vykompenzovať, tú námahu. No, ale keď sa tak stretneme, akože všetci sme takí radi, že sme sa toho veľa naučili, tak možno, že nám to obdobie prinieslo toľko iných benefitov, že to aj tak nejako prekryje tú námahu. A sme sa zhodli, že by sme to nevymenili, že sme akože spokojní, lebo sme sa niekde posunuli. A pre mňa bolo veľmi milé, totiž my sme mali aj rodičovské združenia a máme 15 tried na škole.
a to rodičovské združenie sme robili tak, že sme mali harmonogram, každé proste, ktorý deň, ktorú hodinu je ktorá trieda, aby som ja tam mohla byť pripojená takto, však to som tiež uvidela, aké čaro je byť na všetkých rodičovských, keď to človek môže. A to chcem povedať, že viaceré triedne učiteľky veľmi úprimne zdieľali s rodičmi ten svoj pocit, aj toho strachu možno na začiatku, že či to zvládnu, či sa to naučia a potom aj tej radosti, že sa to naučili a aj toho, že vlastne ako ich to zblížilo aj rodičov, aj deti, lebo oni sú tam ako keby spolu, však tí rodičia tam častokrát behajú za chrbtami detí a ten vzťah je taký lepší, čiže ja si myslím, že možno v tej mimo materiálnej rovine nám to dali určitý taký náboj, ktorý nás niekde posunul. A ešte tu ma napadlo, že minule jedna maminka, myslím pred dvomi dňami jednej deviatačky od nás riešila, so mnou volala kvôli prihláške na strednú školu a na záver mi povedala, že pozdravte vašich učiteľov, lebo ja som na PN-ke doma a tak, keď je to online vzdelávanie, ja tam sedím tiež, lebo to robia tak zaujímavo, že mňa to tiež baví sledovať. Tak to sú možno tie momenty, ktoré tým učiteľom tak dobre padnú. No a mám zimom riavky, keď to hovoríte. Akože je to plne také, že naozaj dobrý príklad pre ostatných. Myslím si, že sme odpovedali aj pani Kataríne na otázku, lebo sa pýtala, že či to bolo dobrovoľné pre učiteľov, alebo bolo. Dostali príkazom. Ale ešte takto, aby som bola úprimná. My sme mali od začiatku určité pravidlá a tie pravidlá boli záväzné. Čiže nemôže napríklad v našom kolektíve byť niekto, kto by neučil online. Takto by som povedala, že tie pravidlá boli pre všetkých, ale vy ste sa pýtali, že či mali ako keby nejaký možno odpor alebo nevôľu. Na to som ja odpovedala. Čiže na upresnenie, ono to bolo od začiatku, ja som si povedala, že čo je najhoršie, aby sme upadli do chaosu ako škola. Takže sme si povedali, že ideme podľa rozvrhu a aj keď na začiatku, lebo však aj EduPage je vlastne určitý systém vzdelávania na diaľku, tak v rámci EduPage sme išli podľa rozvrhu, čiže deti v čase svojej hodiny v daný deň dostávali zadanie a učiteľ bol pri počítači v čase tej hodiny, že tie deti s ním mohli komunikovať. To bolo povinné pre všetkých, že všetci sme mali svoj rozvrh. A teraz máme vlastne EduPage doplnený online vyučovaním a zase máme povedané, že povinnosťou učiteľa každého, vrátane mňa, každého, je učiť online minimálne 50% svojho úväzku a tých zvyšné hodiny učiť cez EduPage. Stále je to cez rozvrh. Čiže tie pravidlá si povinné pre každého, len ten postoj, na čo ste sa ma pýtali, som nevnímala ako obranný, ale skôr ako taký ústretový, že ideme do toho, naučíme sa. Super. Pani Martina sa pýtala, že ako ste riešili deti, ktoré nemali možnosť pripojenia. Ja som v tom článku videl, že vlastne vy ste im dokonca chodili za nimi, ste im poskytli telefón, dokonca keď puk kód, keď zablokovali telefón, ste im ho odblokovali. Čiže naozaj som videl, že obrovské úsilie, aby všetci mali tú možnosť sa učiť online a že to naozaj všetky tie deti ocenili. Mňa zaujíma, že čo, aj sa to pýtala pani Danica, že či to tým deťom neprekážalo, keď toľko hodín museli vlastne pozerať do monitora, či to nemalo nejaké následky na to, že nevydržali toľko dlho, ako keď sú v škole a tak. Lebo viem, že aj cez prestávky ste mali dokonca pustený ten WebEx, aby mohli deti spolu normálne aj prestávky tráviť. Hej, ja by som možno začala od začiatku, dostanem sa v tej pôvodnej odpovedi, že či ich to zaťažilo. My to teda máme robené tak, že vlastne máme proste vyučujeme celú škálu rozvrhu a každá z tých hodín je vyučovaná online, ale samozrejme počet hodín online matematiky je iný ako počet hodín telocviku, ale teda učíme od matematiky po telocvik. A to preto, niektoré tie predmety, tie ťažiskové, majú decka povinné, ale povedzme výchovy ako telesná, výtvarná, alebo nejaké tie technické vyučovanie, tie sú dobrovoľné. Ale my sme ich poskytli práve preto, že sú deti, ktoré majú radi tieto predmety. A aby sa oni potešili, aby sa mohli pripojiť, aby tam mali takúto hodinu. Čiže keď je niekto na telocviku, nie je tam preto, že by tam musel byť, ale proste, že si chce zacvičiť s tým učiteľom.
Ale na matematike, hej, tak tam musia byť všetci. No a preto, keď my sme mali aj tie rodičovské združenia, tak jeden z dôvodov, prečo som chcela byť na každom, bolo práve to, aby sme si s rodičmi odsúhlasili, že či majú nejaké návrhy, pripomienky, či je to množstvo zaťaženia pre deti dobré, alebo je malé, alebo je veľké, alebo aké. A úprimne povedané, s takou malou dušičkou som išla na tie rodičovské združenia, vzhľadom na to, že sa v tom čase ešte veľa v novinách aj písalo o preťažení a zaťažení, a akože na začiatku to nastaviť, no nebolo to jednoduché. A na moje veľké prekvapenie, teda okrem toho, že rodičia nám veľmi ďakovali, tak oni povedali, že je to super a že tie online hodiny sa im zdajú byť veľmi dobré a nie ich pridáme ešte viac. A takisto, keď hovorím aj so žiakmi, teda nielen sprostredkovanie cez učiteľov, ale aj ja, keď mám priamo hodiny s nejakými žiakmi a sa ich pýtam, ako sa im darí a tak ďalej, ja mám taký voľnejší predmet, že tam sa veľa rozprávame. A pýtam sa ich aj na preťaženia a oni akože sa nesťažujú a proste, že je to fajn. Takže nemám ani jednu takú odozvu, že by to bolo nejako veľa, nejaké vyčerpávajúce. Práve oni totiž povedali viacerí to, aj učitelia, aj žiaci, že je ďaleko efektívnejšia tá online hodina, ako keď sa žiakovi zadá nejaká téma a on ju musí spracovať, venuje tomu ešte viac času, potom urobí úlohu, potom tú úlohu, ja neviem, odfotí alebo pošle nejakým spôsobom. A keď napríklad majú možno aj matematiku, niečo si vysvetlia a povedia, teraz počítajte, tak oni počítajú a do kamery ukážu tie príklady. Takže nie, nemáme takú skúsenosť. Práve naopak, máme skúsenosť, že si to rodičia a žiaci pochvaľujú. Super. Pani Jana Sapolová sa pýta, či takto fungovala aj školská družina, alebo nie? Nie, školskú družinu sme nemali vôbec. Dobre. Myslím si, že sme prešli veľmi zaujímavé otázky a teda vy ste na ne odpovedali dopodrobna, čiže vieme situáciu v Lozorne teraz pekne porovnať s tými školami, s ktorými máme kontakt, možno, že ostatní. Ja si myslím, že tu máte teraz 70 poslucháčov, z ktorých, teda to sú poväčšine predpokladám pedagógovia, ktorí majú záujem sa niečo naučiť, čiže možno, že budú sa teraz hromadne hlásiť k vám do školy v Lozorne, keďže ste taká osvietená osoba, že ste toto v škole v Lozorne dokázali. Naozaj veľký obdiv, veľká vďaka, že to robíte. Podľa mňa pri pedagógoch, pri učiteľoch sa teraz bola príležitosť ukázať spoločnosti, akí sú naozaj dôležití. A vy ste to naozaj ukázali, že to tí rodičia, nepochybujem o tom, že museli byť veľmi, veľmi šťastní, že takto to funguje aj, že ten vzťah učiteľ, žiak, rodič, že sa určite veľmi utužil a to je podľa mňa výborná vec. Ja som to videl, videl som aj negatívne príklady a vy ste veľmi, veľmi pozitívny príklad, takže veľká vďaka aj celej škole, aj všetkým učiteľom, aj pedagogickým pracovníkom. Ja ďakujem za pozvanie, zároveň by som chcela povedať, že nikdy ma nenapadlo, že robíme ako fakt niečo, že čo ako by mohlo, proste sa nám zdalo, že to robíme také úplne normálne, čo treba robiť. Ale keď ste už povedali o tých pedagógoch, ja by som si dovolila povedať, že my stále hľadáme špeciálneho pedagóga. Ak tu sedí nejaký špeciálny pedagóg a je z danej lokality, určite by sme sa potešili. A ďakujem vám za pozvanie a všetkým kolegom, ktorí tam sedíte. Držím palce, nech sa nám spoločne darí dokončiť ten školský rok, prospekt našich detí a veľa síl a oddychnite si všetci, lebo všetci pedagógovia to majú tento pol rok mimoriadne náročné, takže klobúk dolu pred všetkými, ktorí tam sedíte. A ďakujem ešte raz za pozvanie, dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Ešte ste sa ukázali ako veľmi skromná osoba teraz nakoniec, keď sa tvárite, že to je úplne normálne, čo ste tam dokázali. A naozaj ďakujeme pekne.